Hata var. Začína byť nejak teplo. Hej. Ičo, ja mám nápad. Poďme na ťavu. Počkaj, na ťavu? Tak toto vôbec nie je dobrý nápad. Prečo? Vy môžete s okom jazdiť ožratý na nosorožcovi a ja nemôžem osedlať jednu ťavu? Poď, ideme. Tá jazda na tých nosorožcoch bol fór. To mi je jedno. Ak máš gule, pridaj sa. Počkaj, ja si myslím, že to nie je dobrý nápad. Prepáč. Asi to bolo tým vínom. Nekecaj tak. Ha ha ha.